samotnej. No a ukončíme to posledným mailom od, jak zaujímavý mail prišiel od Lucia a Vlada, to sú ľudia, ktorí žijú v Švajčiarsku, ako som sa dozvedel z mailu. A píšu takýto mail. Dobrý večer páni, pán Kotleba, neviem, či sa, čo sa komu na vašich hliadkach nepáči. Tu vo Švajčiarsku chodia takéto hliadky cez deň aj v noci. Na rozdiel od tej pani novinárky proti ním nič nemám, aj keď sú rôznych národností či farieb. Cítim sa skrátka bezpečne vo vlakoch. Chodia v kriklavo zelených vestách a ozbrojení. Je pekné, že ste takéto niečo rozbehli aj na Slovensku, ľudia by si to mali vážiť. Napísala poslucháčka Lucia s Vladom zo Švajčiarska. Úprimne ďakujem za tú podporu. Ja asi viem, o ktorú Luciu a Vláda ide. A som rád, že ľudia mohli počuť aj to, ako to naozaj vo Švajčiarsku funguje, pretože aj keď sme boli kritizovaní, že chceme robiť domobranu a neviem čo všetko, tak sme hovorili, že domobrana a všetky takéto občianske hliadky sú absolútne štandardná vec v mnohých moderných krajinách. Nie len v vzore demokracie a slobody Spojených štátov amerických, ale napríklad aj vo Švajčiarsku, vo viacerých krajinách aj Južnej Ameriky, v viacerých krajinách Západnej Európy. No ale to Švajčiarsko je aj u nás na Slovensku vnímané ako taký symbol takej naozaj kvalitnej spoločnosti, takže asi to ani netreba ničím doplniť. Ďakujem pekne.